Klasika, dneska odhrdzujem, jak každý na babete, že? Ja to balím, zabalené do kýbla, keby to náhodou bylo moc hrdzavé, že to teče. Dôležitá vec je pomery, takéto si nájdete zabaliť, kvôli tomu, aby to ostalo dlho teplé. Palivový ventil dať preč, kyselinka ho spapá, takže korek, guma, alebo niečo zastrčiť donútra na miesto ventilu. Kyselinu, to vyprávam, že pomery si nájde každý na internete, len nesmie byť s tým cukrem, čistá kyselina citrónová. Dopredu to rozridím, aby to bylo číre, ne, že to bude sedieť dole tá kyselina, zlejem to tam, nebude to fungovať, iba to dole vyžere, urobí tú díru. Zalejem to vrelú vodu, párkrát potom poklepem, áno, poklepem potom, aby vybiehli tie bublinky, čo sú tu skované, trošku je to naklonené, potom pomaly dolevám. Sem tam klepne, vidíš, jak to nezdrhli bublinky. Zás tam potom trochu dolejem, áno. Je to furt vrelé, kontrolujem vnútri, či to je odhrdzené, alebo ne, netreba to tam nechávať nejak moc dlho, aby to nezežralo celé. Vylejem kyselinu, vypláchnem to, hneď ak to vypláchnem, pripravená soda bikarbóna, tiež si to popredu už rozmixujem, nech to nesedzí zbytečne. Nalejem to tam, mixujem s tým chvíľou, nechám to tam neutralizovať tú kyselinu. Môže sa použiť akákoľvek zásada, že vraj, neviem, ja to mám túto sodu bikarbónu tam dávam, či jedla soda, či jak je to, takže je to v takýchto krabičkách. Vylejem sodu bikarbónu, áno, potom to vypláchnem, zase čistú vodu a rovno tam nalejem nejaký benzín s olejem. To je všetko. A potom, počkaj, nemám baterku. Potom bude vypadať nádrž nejak takto. Potom takto ti bude vypadať nádrž. Vypadá tak pozinkované, ale není. Akože je tam, hen tam baraká taká malá hrdzička, ale myslím si, že luxusne to vypadá, ne? Nevím, jak to tam nasvítím, aby to vypadalo normálne, no, či je to pekne vidieť. Tady hrdlo to chytilo, lebo nenalil som tam úplne plnú nádrž toho benzínu dole, vidíš to? Peknúčké, fajnovúčké.